Takže Európska komisia nám hovorí, že ide chrániť hotovosť. Toto je najlepší vtip roka. Potom ako zavádzate digitálnu menu centrálnej banky, ktorá priamo ohrozuje existenciu hotovosti ako takej, potom ako ste prijali úplne šialené, nemysliteľné zákony údajne proti praniu špinavých peňazí, keď ste obmedzili vlastných obyvateľov v tom, či môžu platiť nad 5 000 alebo 10 000 eur hotovosti a povedali ste im, nebudete platiť, Európska komisia vám to zakáže, alebo sa prípadne budete musieť identifikovať občianskym preukazom, nám chcete povedať, že vy chránite existenciu hotovosti, že vám záleží na tom, aby ľudia mali práva, veď akákoľvek globalistická agenda, ktorá sa tu predstaví a ktorá vedie k tomu, že ľudia práva stratia, že stratia svoju slobodu, že budú obmedzení v každodennom živote, je agenda, ktorú presadzuje práve táto komisia. Jediné, o čo sa snažíte touto agendou, jediné, o čo sa snažíte týmto bodom, je umlčať kritikov, poslať nám falošnú holubicu mieru a ukázať nám, že vy vraj stojíte za hotovosťou. Každý váš krok, každé vaše rozhodnutie hovorí o opaku. Táto komisia je prekážkou zachovania práva na hotovosť.